Možno spomeniem ešte jednu historku, ktorá je tak trošku žartovná, lebo mi oznámili na tribúnu, že sa stratil 9-ročný chlapec, volá sa Buchta, a že bude čakať v cukrárni za tribúnou. Tak som oznámil do mikrofónu, že mamička, stratili ste syna, teda stratil sa vám syn, volá sa Buchta a je v cukrárni za tribúnou. Samozrejme, všetci si myslí, že ten kňažko neprestáva žartovať. Až som ho nakoniec musel zobrať na tribúnu, naozaj uplakaného malého chlapca, zamrznutého, dal som mu čaj ešte. A keď som bol v Bruseli na takej diskusii, asi pred rokom, tak mi povedali, máme pre vás prekvapenie. A ukázali, aj dali mi takú fotografiu, presne z tej tribúny, kde je ten malý chlapec a ja mu podávam čaj. A potom stal mladý muž, 1,94 m, a povedal, ja som medzinárodný právnik, to som ja, ten Buchta. Keby ste niečo potrebovali, tak som vám k dispozícii. No, tak ako niekedy sa oplatí urobiť dobrý skutok, lebo niekedy sa naozaj vráti.